FBI a CIA sa tajne stretli so synom Stalinovho najobávanejšieho kata, aby od neho kúpili algoritmus na kontrolu mysle. Odtajnené dokumenty odhalili, že tajné služby chceli testovať zariadenie schopné vkladať myšlienky priamo do nášho podvedomia. Tento vedec nebol žiadny náhodný postsovietský akademik. Bol to Igor Smirnov, syn Viktora Abakumova, šéfa obávanej organizácie SMERŠ a muža, ktorý pre Stalina riadil sovietsky teror a masové deportácie nepohodlných skupín. Zatiaľ, čo otec používal na likvidáciu ľudí gulagy, syn strávil 10 ročia v moskovskom laboratóriu vývojom tzv. Psychokorekcie. Táto technológia obchádzala kritickú vedomú analýzu a vkladala podprahové frekvencie do zvukov alebo priamo do hudby. Smirnov tak prinútil podvedomie prijať cudzie príkazy ako svoje vlastné. Mrazivé analýzy dnes spájajú tento sovietsky systém s akustickým mučením vo Waco aj so streľbou na školách. Napriek tomu, že FBI tvrdí, že túto technológiu nepoužila v prípade Waco, je známe, že doslova celé dni ozvučovala komplex zvukmi kričiacich zvierat. Zdá sa teda, že táto technológia nezmizla. Práve naopak. Dostupné zdroje naznačujú, že sa 10 ročia zdokonalovala. FBI a súkromná americká spoločnosť kúpili zdrojový kód k tomuto systému už pred 30 rokmi. Ak majú tento algoritmus na hackovanie mozgu 3-10 ročia, čo myslíš? Kde ho používajú práve teraz?